Je to Johnny dneska a ja vás vítam u ďalšieho videa sérii PewDiePie Stubber Simulator. Ináč mimochodom, slúbil som to, zdravím ťa Izák, nechcem ti pokaziť priezvisko, alebo druhé meno ste, ale nechcem ti ho pokaziť, áno. Tak je to, no ne. Nenapísal si mi meno, ako sa proste na hre voláš, takže mi to prosím ťa napíš do komentíkov dole. Že toto je moje meno. Asi si Angličan, to chápem, ale výborný hráč. Poslal si mi 2 gifty, za to som rád. Dobre, takže čo si dnes ukážeme, to bude... Ja som proste pretvoril moju izbičku. Trošku, vidíte, je to mnoho lepšie. Vidíte, tu sa mi doručuje šip. Keď ja môžem mať 2 shipmenty, zabudol som to. Že mám svoj knowledge. Keby sa pýtate na rýchly postup, nie je to žiadny hack proste. Je to len také tajomstvo, nebudem to prezrádzať. Proste je to ako tam strašne zrýchliť ten čas, alebo vlastne preskočiť ten čas toho shipmentu v hre. A tým dostanete, sa to len ten čas úplne preskočí a proste nemíňate na tieto boxy. Ako vidíš, spravil som si novú stenu, novú podlahu. Mám tu ropuchu dinosaura tohto oného. Go to friends. Ja neviem fakt, ak chceš, tak napíš svoje meno na tejto hre do komentáru, hoci kto. V ďalšom videu možno vyberem pár z vás. Budem sa snažiť viac vás vybrať a ukážem vaše izbičky, budem ich hodnotiť, ako sa mi páči, ako nie. Ako vidíš, mám tu upratané, aby som tu nemal brajgal pre tebou, lebo sa to celá hambím za bordel. Pozri, dole videa sa mi natáčajú. Knowledge 3, čo som ti chcel povedať, divák, pozri. To smrdia úplne na maxe. Je tak úplne smiešné. Že na ne ukážem ti, koľko mám. 2500 viac bonus, 100% do doberateľov bonus a 500 ako čas naviac. Chápem to, akože čas naviac rovná sa zliadnutia naviac. Treba to tak brať. Nemusíte sem potom už chodiť až tak často. Všimol si jeden, koho som si Publish 2. Tu máme Shipment 2. Takže... Bosneme si shipping, pozrieme reklamku. Daj like za túto reklamu šitnú. Mohol by som ti dať akože niekedy, videjko zo Shadow Fightu. Dobre, vidíš, teraz sa mi to tak zazglatilo, zrýchlilo. Čo ti poviem? Na ním mám dosť, pozri, už strašne drahé je to, tu sleduj to. Čakaj, nie tu, ideme sa, tu mám nové. Pozri, najdrahšia vec, to som si kúpil 216 000, mám tu ešte kúpený potom. Ukážela ti Eagle. Mám Eagle. Dobre. Takže mohli by sme na začiatok pozrieť do shopu. Či by som si nemohol kúpiť nejaký lepší počítač. 35. 35 za hen takú behňu, to nenašetrím vám radšej tých 100. Rozmýšľam. Ukážem na niečo bombastické, čo som v tomto shope objavil. To úplne najkrajšia keyboard. Šakalaka. Táto pozri na ňa. Vidíš, ananas si to tu zastienil. Mám tu vystavené masky, plagáty, pozri tu. Vidíš, tu je to nápis. Docela deť som poexpil, pozri, mám tu toto súdok. Rozmýšľam sa, že toto celé by som uskladnil. Ja neviem, do budúcna určite ja tú izbu pretvorím do toho štvrtku, bude z nej niečo veľké, možno tam budem mať taký level 15, 16, uvidím podľa toho, jak sa bude leveliť. Každopádne ukážem ti, čo som si kúpila. Toto. A ak vieš, kde to je schované, tak to napíš do komentárov a ja ťa spomeniem vo videu. Normálne, čiže ťa spomeniem.
Aj keď ukážem tvoju izbu, prezri si dokonale moju izbu. Nehľadaj to pod tým vajcom, lebo tam to vážne není. Dával som si sem aj jeden koberček tajný, ten je konkrétne skovaný. Čo si tu môžem tak pozrieť? Čo by, nie je toto, že by som si vám kúpil, že by som si s vami kúpil bujonovú podlahu. Ukážem, ako vyzerá táto. Tak toto vyzerá luxusne. Ale pozor ľudia. Johnny X si kúpil nový stolček a počítať mu bude stačiť len taký šitný, dobre? Že on si tu expandne. Oh my god. Teraz ste to našli. Správne, nachádzalo sa to tu. Toto má také schované tajne. Dobrá, ty Ivo, už tu nelietaj, prosím ťa, lebo zastrelím ťa vzduchovkou. Takto budem mať, tuto vpredu chcem mať takto zverinec. Vidíš, to druhé vajce som vymenil za takéto lepšie, krajšie, ako by sa to dalo povedať. Bez krásnych vajec to nejde. Najhoršie vajce je smrť. Tak, čo by som vám ešte k tomu povedal? Takže ukážem vám moje top videa. Čiernokňažnica Nina part 4. Výborne. Odkiaľ chodím na tento názov, to sa ma nepýtajte proste. Čiernokňažnica Nina má najviac zhliadnutí. Prank má druhý najviac zhliadnutí. Lebo vtedy boli tieto dve trendy a už som to mal na 11 a mal som proste aj na Expertise Subs Plus. To spravil najlepšie videjko. Aha, práve som si spomenul, 28 000 subs som mal. Pozri, Zdarec Borec je už 29, už prekonal Vota, Ražieta, Outermins. Teraz nasleduje Kapuzenwurm. No. Takže ti poviem takto, diváčik. Diváčik krásny, milý. Podpor ma lajkom, komentom, odberom, pošli mi gifty. Ja vlastne za prekonanie tých som dostal nejaké tie gifty. Izákovi ešte raz ďakujem za tie gifty. Ďakujem, že si ma pridala a opakujem. Nech si napíše pekne do komentov svoje meno v hre, lebo ja som si to prekladala, nedávalo to zmysel, ani keď som si to na počítači, lebo proste ešte som nie na takej úrovni z angličtiny. Fakt, lebo nie som nejak extra starý, chodím ešte stále na základku. To je jediná informácia, ktorá vám poviem. OK, takže ako tak plánujem, tak ste super proste. Že mne ukazuje, že mám dlhodoberateľov, neviem koľko ukazuje vám, ale je to proste super. 2 odberatelia, to je proste náš špecialík. Takže čo by som proste, ukážem vám pugle, to stojí 14 000 a to si myslíte, že ja som nejaký na práškoch alebo čo? Dobre, takže dohodneme sa. Ak ja vám slúbim, že vám ukážem, keď sa mi našetrí túto moju metódu, ako proste získavať, ako to proste robiť, tak vy dáte tam subs a nebudete hejtovať, že cheatujem a takéto hovadiny. Je vám to dobre? To tam mám kreslo, že by som si to písal, tam dám. To proste bez puglov, lebo kto by proste stíhal platiť za pugle a kto by tam chcel byť 3 hodiny proste aj v kuse, aby proste upugloval to proste. Jeden typek, čo som včera písal ako na Google Play, že do tých oných komentárov, či ako sa to volá, že už mu trvá tá dobierka 3 dní a
A že proste, že už ani pugle ho nechodí, proste, že už mu to nepomáha nijak. No mne to docela pomáha, lebo uberá to po veľkých kúskoch, keď sa trafíte do tej trojkovej misky, alebo aj do dvojkovej a čo najviac sú tam poodražíte, tak to docela uberá. A nebudem to ukazovať. Dobre, takže ideme kúpiť pisa. Vlastne pizzu budem mať tu na posteli, taký magor. Teraz prichádza ten mysteriózny trik. Ja sa pozriem, koľko je hodín. Ja to tu pauznem a vidíme sa o 4 hodiny.